Ja ďakujem Jozefovi Složekovi zo Instagramu, ktorý ma označil, aby som urobil Race Bucket, proste to ten trend, čo musíš obľať a takého označiť ďalšieho. Teraz počkáme, dokým sa napúšťa živná voda, jak mi je riadne živno. A druhé vedro bude z jarka. Nech je sranda. Ma označil na Instagrame, takže bohužiaľ kvôli nemu sa musím obľať a označím ďalší. Nech je sranda. Potom ma nezabudnite označiť na Instagrame. Instagram semančik.michal. A týmto vás vyzývam všetkých, ktorí ma sledujú, že by zrobili to ze mnou a označili ma na Instagrame. Ľad bohužiaľ nemám, keby som mal, tak ho tam dorúcim. Keďže ho nemám, tak ho tam nedorúcim. Nemám ho aspoň pripravený. Mohol rozmýšľať dopredu. Nesieme už plné vedro. Schýžim. A potom ešte jedno bude z jarku. A tam čo rovno oblejem z jarku. Hýbeme natáčať, bo si prihybem. A ešte to taká vertý borta. Mňa to nezajíma. Jožko, keď si ma vyzval, musím to zrobiť. Živná voda, jak fraz, ešte príde z jarka voda. Jožko, ešte hýrďa nesrať. Debile durmi. Takže nie som srať. Tam si dejte, v jarku vám riechty není, bimbo. No, si spokojný. Lúčim. Ešte raz, čekaj. Teraz. Ja sa vám týmto lúčim, díky Jožom, za to, že som si musel obľať. A že by toho nebolo málo, ešte z jarkou som sebe obľal. Jožo, ďakujem si veľmi pekne za označenie. A vy nezabudnete odber a like. Čus.